Nová zábavná talk show s Luizou. A ja sa už teraz teším na ďalší pár, ktorý privítam u seba v štúdiu. Ja som vedela, že sa tu nájde dajaký debil, ktorý tu skočí. A toto ti až tak predtým si aj tak lepšie varila, ja že ani ty už nehráš okej. Pamätáte si ten moment, že rodičia vám povedali, že počúvajte, decka, ideme žiť na Slovensko, čo vy na to? To som hovoril, že rodičom, že kde je Slovensko, čo je Slovensko, kto je Slovensko. Toto ste urobili naozaj veľmi dobre a som prekvapený a veľmi milo. Teda ja som normálne športovala, už aby som sa najedla. Čau, Luisa. Už čoskoro na Jojke.